Už nezverejňuj nič na Instagrame, kým si nezapneš týchto 6 nastavení. Poprvé, skontroluj si, či máš svoj profil verejný. Choď do nastavení, potom súkromie účtu a uisti sa, že súkromný účet je vypnutý. Toto je základ, aby ťa noví ľudia mohli nájsť. Po druhé, pred zverejnením Reelu prejdi dole na ďalšie možnosti a uisti sa, že nahrávať v najvyššej kvalite je zapnuté. Po tretie, choď do upraviť profil na počítačovej verzii Instagramu, potom sa uisti, že možnosť zobrazovania návrhov účtov v profiloch je zapnutá. Tvoj profil tak bude odporúčaný na podobných účtoch. Po štvrté, choď do nastavení, účet, typ účtu a nástroje a prepni na profesionálny účet tvorcu. Vďaka tomu uvidíš štatistiky svojho účtu a ďalšie užitočné funkcie, ktoré ti pomôžu rásť. Po piaté, choď do nastavení, recyklovanie a uisti sa, že odporúčať Reels na Facebooku je zapnuté. Získala som takto stovky tisíc videní zadarmo. A nakoniec po šieste, choď do upraviť profil, kategória a vyber svoju oblasť. Ulož si toto video na neskôr a pre viac takýchto tipov odoberaj môj profil.